Neuveríte, kde som. Na prvý pohľad to vyzerá ako park, ale poďme sa pozrieť, čo to je naozaj. Toto, čo vidíte za mňou, je katarské letisko v Dohe, volá sa Hamad a so Singapurom sa bije o titul najkrajšieho letiska na svete. Posúďte sami. Moje prvé pocity. Podľa mňa je to extrémne dobrý nápad, spraví letisko tak zaujímavé, každého vidím s mobilom vonku, natáča si to, fotí si to. Je to veľmi fotogenické, pohrali sa tu s tým. Teraz je v Dohe zhruba polnoc, no a o 2 hodinky mi odlieta lietadlo do Manily, takže ja využívam čas a hrám sa tu, pozerám sa tu na všetky tieto výhľady, ktoré sú naokolo. Pôjdeme si ukázať aj nejaké zaujímavosti, pretože ten park nie je jediná vec, ktorá je tu topková. Za mňa by som v tomto parku vypichol súkromné typy, také drevené domčeky, kde sa zmestia 2-3 ľudia a máte súkromie. Ak toto nevychytáte, pretože som narátal iba 3, tak v týchto zelených zákutiach nájdete také miestečka, kde si môžete odpočinúť, máte tam umelú trávu alebo lavičky, máte súkromie, ste v prostredí prírody, ako na letisku troška topka. OK, ku veciam, ktoré som tu našiel, pridávam aj jazierko. Za mňa tu nachádzate stále niečo. Ak si dáte hodinku prechádzku, tak myslím, že také pekné osvieženie medzi letmi. Ako to tu skúmam, pátram a natáčam to aj pre vás, tak si hovorím, že škoda, že tu nemám aj viacej času na tom letisku, pretože som počul, že tu je fitko, 25-metrový bazén. Okrem toho som si načítal, že sú tu 2 skošové ihriská a k tomu si viete zahrať ešte aj golf, samozrejme je to simulátor, ale ak to človek musí vydržať nejaký dlhší čas, tak má čo robiť. A to sa mi páči. Tu si viete naozaj ten čas príjemniť a ten 25-metrový bazén je že vraj topka, pretože o tom nevie fakt veľa ľudí, no a ja nemám tu plavky, ale dal by som to. V roku 2014 vybudovali toto letisko tak, aby bolo prispôsobené na lietadla Airbus A380. To sú dvojposchodové lietadlá. Nikdy som tým neletel, ale určite to chcem zažiť. Toto letisko sa spolu s Singapurom bije o taký titul, že najkrajšie letisko sveta. Uvidíme, zhodnotím potom, keď uvidíme Singapur. Ak ste zažili Singapur a možno aj toto, tak mi dajte vedieť, čo sa vám viacej páčilo. Možno nejaké vychytávky, ktoré ste našli po vašej prechádzke týmito parkami alebo po singapurskom letisku. Som sám na to zvedavý. No čo poviete, ako nás spôsobilo toto letisko z takéto krátke prehliadky? Dajte nám vedieť v komentároch. Tento vlog som natočil bez Livy, je to totiž moja pracovná cesta na Filipíny, takže niekoľko vlogov z Filipín aj z tohto letiska v Dohe zažijete iba so mňou, ale ďalšie vlogy prídu aj z Livy a máme vymyslené veľmi dobré plány, takže máte sa na čo tešiť. Týmto pozdravujem Livy na Slovensko a vás kdekoľvek sa nachádzate. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like a tak ďalšie dobrodružstva aj follow. Čaute.